Takže, čaute ľudia, ja som Gameboy a už neviem koľkatý 1 580 pokus, ako natočiť, teda ako otvoriť, už mi sa šibe, takýto maličký drobný zámoček takýmito nožnicami alebo nejakým nožikom. Tieto nožnice som si vybral z toho dôvodu, lebo sú tenké a dočiahnu až na dno skoro. Teda úplne potiaľto. A mám tu aj nožík v týchto vreckových nástrojoch, ale ten je moc hrubý a tým pádom nedočiahne až sem, kde by som ja potreboval. Preto používam tieto maličké nožnice. A ako neviem, jaká je rybička, ale aj rybička by na to mohla byť vhodná. A netreba na to žiadne takéto pinzetky a nejaké takéto krajiny. Ani kľúče treba, ale tak teraz nie pri tomto videu. A tak sa už konečne na to pustím, lebo už ma šľahne, keď mi zase nenahráva kamera. Čakaj, ja to len skontrolujem. Dobre, nahráva. A takže, keď si dáte zámoček, bože, so svetlom, tak tuto môžete vidieť takú maličkú kravinku, ktorá je vlastne akoby niečo ako poistka. A tá poistka vám vlastne otvára celú túto kravinku, celý ten systém, neviem aký tam je. A tú kravinku, tú debilinku malú, musíte pritlačiť sem. A keď to pritlačíte smerom sem, tak vlastne toto sa vám celé otvorí. Ja vám to ukážem teraz. Takže dám si sem nožnice, dám si úplne tento maličký špic, toto maličké si dám sem, na okraj a skúsim, či sa mi to pritlačí. Keď áno, viem, že robím dobre. Idem pomaličky hlbšie a hlbšie a keď už som skoro na dne, tak len otočím, smer hodinových ručičiek. Ono nie vždy to vyjde na prvý pokus, ale tak stačí opatrne ísť dole a nižšie to ísť, aby ste vlastne jemnočko len otočili týmto závitkom a otočí sa to vlastne celé. Ja vám to ukážem, len teraz som momentálne stal, takže mi to ešte trošku blbo, aby ste videli poriadne. Takže, takto dám nožnice. Možno je trošku horšie svetlo teraz, lebo tam mám ruky. A opatrne vlastne len idem nižšie a nižšie. Alebo tak snažím sa ísť tak, vlastne stále musíte tlačiť smerom donútra, aby sa vám ten závit tam zatlačil. Len mne to teraz trošku nejde. Neviem prečo, ma všetko sklamáva dneska. Najprv kamera, potom pamäť. Teraz ešte aj tento zámok. Každopádne mám nervy jak hovado. Ale už by to mohlo konečne. Ľudia, je toto normálne? Tak konečne, keď už. Ale verte mi, ide to. Len mne to momentálne nejde. A tí, čo ma pozerajú už dlhšiu dobu, tak vedia, že nestriham videá. Čo ma privádza k tomu, že sa ospravedlňujem, že dlhšie nebolo video. Lebo som nemal čas a ani chuť natáčať. A že priznám sa, nemal som vôbec chuť natáčať. Takže mám nervy jak hovado. A tento hajzlík malý už ma poriadne štve. Pretože nechce povoliť. Ale ja nechcem poškodiť ten zámok, tak proste. Malo to byť 2-3 minútové videjko a bude z toho zrejme 5-10. Neviem, či nezačnem konečne strihať. Ale nejde mi to nejak. Vôbec. Halleluja. Videli ste, žiadny strih, nič. Je to. Po 100 rokoch. Hurá. Skúsim ešte druhý pokus. Keď mi to nevíde, tak končím. Mám na to je 22.59, neviem či presne alebo nepresne, každopádne do 23.00. Takže ideme. Dáme to? Ľudia, veríte mi? Verte mi.
Ja som dobrý človek, verte mi, prosím vás. Čakať. 1, 2, 3. Aj! Nič. 1, nič. 2, nič. Nechcem zlomiť nožnice. Dobre, nejdem to. Videli ste, bolo to otvorené. Takže vidíte, bez použitia nožnic niekde leteli, neviem kde, hentas na prostriedku izby. Ale... Aj. Skúsim posledný pokus. Toto keď... Nič. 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 Aj. To sa môže len nestať, že... Robím to už neviem koľkátý krát. Za kamerou. A teraz mi to proste nejde. To je jedno. Proste tí, ktorí ste pozorne sledovali, tak ste videli, že sa to otvorilo. Tí, čo ste pozorne nesledovali, tak si to pretočte a pozrite sa znova. Každopádne, bolo to otvorené, bolo to vidieť a nemám nervy už na to. Takže neviem, čo teraz ako, ale ešte niečo ma napadlo. Ježiš, pardon. Mám tu menší náramok Real Madrid, ktorý som vlastne chcel zaradiť do súťaže. A trošku idem od veci, keďže to mal byť tutoriál, ale to je jedno. Proste. Vlastne teraz vyhlasujem súťaž o takýto krásny náramok Real Madrid. Sice nie to vo farbách Real Madrid, ale proste taký som zahnal, no čo už. A vyhlasujem súťaž. Takže, súťaž nie. Kedy som začal natáčať na YouTube? Na kanále Gameboy. Úplne primitívne ľahká otázka a za ten náramok si myslím, že to stojí. Takže jednoducho už aj ten náramok nie je so mňou. Dobre, tak sa majte. Pekne, krásne. Ja točňaci, ja neviem čo všetko, čo tu mám, nejaké kravinky na stole, všetko, aj zámoček. Sa s vami lúči pri dnešnom nervovnom, alebo jak som to nazval, na prd videí, lebo on ma to už vážne štve. Dneska od 9. či od koľkej mi to išlo otvoriť vždy a teraz nič. Dobre, nebudem to rozkecávať, už aj tak dlho točím. Už vidím, že vidíte veľa času. Tak ja sa s vami lúčim. Pri ďalšom videjku o mesiac. Nie, robím sa predol. Nejak tak, kedy budem mať čas. Takže čaute. Majte sa.